Ďakujeme, že nás sledujete. Ak nechcete, aby vám unikli ďalšie nové videá, kliknite na odber. V tele máme vyše 600 kostrových svalov, ktoré tvoria až polovicu váhy nášho tela. Vďaka svalom spolu s kostrou sme schopní pohybu. Svaly teda tvoria pohybovú sústavu. Sú pre naše telo veľmi dôležité. Vďaka nim dokážeme hýbať telom, žmurkať, dokonca dýchať a vylučovať. Ale takisto sa usmievať. Iba na úsmev využívame asi 17 svalov. Ak by nám ochabli svaly, tak by naše telo nedokázalo existovať. Základom svalu je svalové tkanivo, ktoré podľa toho, kde sa nachádza, rozlišujeme na srdcovú svalovinu, priečne pruhované svalové tkanivo a hladké svalové tkanivo. Niektoré tieto tkanivá vieme ovládať voľou a iné zasa nie. Srdcová svalovina je prvé svalové tkanivo, ktoré neovládame voľou. Tvorí len srdce. Toto tkanivo je typické tým, že neustále sa sťahuje a tak prečerpáva krv. Patrí do osobitnej skupiny priečne pruhovaných svalov, ktoré sa dajú trénovať. Napríklad kardiocvičením si vieme trénovať svoje srdce. Môžeme ísť napríklad na prechádzku, na bicykel alebo zabehať si. Dôležitou črtou takéhoto tréningu je, aby sa konal dlhšie. Odporúča sa aspoň 45 minút takéhoto tréningu pri nižšej intenzite. Hladké svalové tkanivo. Ani toto svalstvo neovládame vôľou. Toto svalstvo tvorí hlavne orgány nášho tela ako žalúdok, obličky, mechúr, steny ciev, pľúca a iné. Týmto orgánom neviete rozkázať to, či majú tráviť alebo filtrovať moč. Možno sa niektorí pozastavíte nad tým, že predsa viete zastaviť dých. Dých síce viete zastaviť, ale dýchaniu napomáha sval nazývaný bránica. A ten predsa ovládate. Čiže ak zadržíte dých, zastavíte pohyb bránice, ktorá funguje ako piest. Ale napríklad vy neviete rozkázať pľúcam, koľko kyslíka majú naviazať na krvinky alebo koľko oxidu uhličitého majú vylúčiť. Priečne pruhované svalové tkanivo, nazývané aj kostrové svalstvo. Je to jediná skupina, ktorej vieme rozkázať, čo má urobiť a tieto svaly robia všetko podľa toho, čo chceme my. Zdvihnite ruku, pohnite prstom alebo urobte drep. Tieto úkony a mnoho ďalších spravíte, lebo svalom dávate príkaz, čo majú urobiť. Tieto svaly sa pripínajú šľachami na kosť. Sval má svoju stavbu, o ktorej si niečo povieme. Sval je tvorený viacerými zväzkami svalových snopcov. Svalový snopec je tvorený svalovými vláknami a svalové vlákno je tvorené viacerými svalovými vlákenkami, ktoré sú schopné sťahovať sa. Vo svaloch sú prítomné krvné cievy, ktoré ich zásobujú živinami a kyslíkom. Samozrejme sa tu nachádzajú aj nervy, ktoré sa spájajú s mozgom a podľa toho svaly vedia, čo majú urobiť. Kostrové svaly stále pracujú v pároch. To znamená, že jeden sval má funkciu kosť pritiahnuť a druhý odtiahnuť, čiže pracujú protichodne. Ukážeme si prácu týchto svalov napríklad na ruke. Pomaly priťahujte ruku k ramenu. Sval, nazývaný biceps, má úlohu ťahať celú ruku k ramenu. Keď robíte tento pohyb, kľudne si položte druhú ruku na biceps a cítite, ako sa sval napol, aby pritiahol ruku. Po prípade môžete si dať do ruky závažie a tak ťahať ruku k ramenu. Keď je ruka pri ramene a chcete ju vystrieť, tak potrebujete využiť druhý sval, ktorý sa nachádza presne na opačnej strane ako biceps. Tento sval sa volá triceps. Má za úlohu ruku odtiahnuť od ramena. Pri tomto odťahovaní biceps oddychuje a nie je napnutý. Pri cvičení namáhate svalové vlákna, ktoré sa trhajú a opäť dorastajú. To znamená, že sa vám nezvyšuje počet svalov, ale len vám svaly hrubnú a ste silnejší. Tak si to zhrňme. Svaly tvoria pohybovú sústavu, druhy svalových tkanív. Srdcová svalovina tvorí srdce, neustále sa sťahuje a neovládame ju vôľou. Hladké svalové tkanivo tvorí orgány alebo steny ciev a neovládame ho vôľou. Priečne pruhované tkanivo, nazývané aj kostrové, ovládame vôľou a pripája sa na kosti šľachami. Stavba svalu. Sval je zložený z viacerých zväzkov snopcov. Zväzky snopcov sú zložené z viacerých svalových vlákien a tieto svalové vlákna sú zložené z viacerých svalových vlákienok. Vo svaloch sú krvné cievy a nervy. Kostrové svaly pracujú protichodne. Jeden sval kosť priťahuje a druhý ju odťahuje. Verím, že sa vám toto video páčilo. Dajte like a nahoďte koment.
Ahojte.